Regionálna značka predstavuje systém značenia domácich, regionálnych, respektíve lokálnych výrobkov, ktoré sa svojím charakterom viažú k určitému územiu. Životaschopná regionálna značka napomáha zviditeľniť región a upozorňuje na jeho kultúrny, historický, prírodný potenciál, zhmotnený v zaujímavých produktoch a službách. Upriamuje pozornosť na miestne zdroje, prispieva k podpore, posilneniu a rozvoju miestnej ekonomiky. Vinárstvo a penzión Vinoma vo Veľkom Cetíne začalo svoju činnosť v roku 2012. Je splneným snom inžiniera Ľudovíta Maďara, ktorý vyrastal vo vinohradníckom prostredí a je milovníkom dobrého vína. Vinárstvo v prevádzke spoločnosti Agropest, spoločnosť s ručením obmedzeným, sa zaoberá spracovaním hrozna a výrobou vína. Ako jedno z mála na Slovensku pestuje tradičnú lokálnu odrodu a regionálnu špecialitu cetínsku kadarku v snahe priviesť ju opäť na slovenský vinársky svet. Rastislav Belovič z Lukáčoviec sa tvorbe miniatúrnych krojov pre bábiky venuje od svojich 37 rokov. Kroje pochádzajú z rôznych kútov Slovenska. Autorovým zámerom je vytvoriť kompletnú kolekciu najznámejších krojov a priblížiť tak krásu slovenského kroja širokej verejnosti. Krušpán buxus je mimoriadna rastlina, živá tvárna hmota, ktorá si dokáže získať človeka na celý život. Marián Mokráň žije v Topolčiankach a vedie rodinnú firmu, ktorá v oblasti záhradníctva pôsobí od roku 2003 pod označením Buxus Garden. Okrem pestovania sadeničiek a kultivovaných odrôd sa momentálne venujú aj tvorbe tvarovaných krušpánov. Včely a včelárenie sú neoddeliteľnou súčasťou života rodiny Františka Horníka už niekoľko generácií. Vďaka 17 včelým rodinám každoročne vyrobia takmer 170 kg pravého včelieho medu, pochádzajúceho z nitrianskeho regiónu. Ide najmä o med repkový, slnečnicový, agátový a v priaznivých rokoch aj med medovicový.